pri rekonštrukcii detskej nemocnice na zariadenie opatrovateľskej služby boli dodané prístroje v rámci celého diela, ktoré mali slúžiť na regeneráciu, rehabilitáciu klientov, s tým, že časť týchto prístrojov je v prevádzke a časť, ktoré vyžadujú obsluhu odbornú, do prevádzky nešla. Našou snahou bolo tieto prístroje uplatniť vo fakultnej nemocnici, ponúkli sme na odpredaj fakultnej nemocnici tieto prístroje. Pokiaľ nedošlo k predaju, ponúkli sme dnes poslancom schválenie výpožičky kvôli tomu, že chceme, aby tie prístroje slúžili občanom mesta Nitra. Vždy sa dá vyvodiť nejaká zodpovednosť. Samozrejme, že môže to byť v morálnej rovine a môže to byť aj teda nejakým trestom. Ja som sám zvedavý, že kto bol v tej komisii. Však sú to nové prístroje zabalené, to znamená, pokiaľ zmluva o výpožičke bude obsahovať klauzulu, že náklady spojené s opravami alebo so záručnými opravami bude znášať diecézna charita, tak pre nás to tým pádom skončilo. Budú to mať o výpožičke s tým, že po určitom čase dohodnutom budú musieť prístroje buď vrátiť, alebo sa budeme baviť, čo s tým ďalej, ale to dnes nad tým ani neuvažujem.